Keď som dostal ponuku zo stredoeurópskej fotografie osloviť podľa môjho vkusu niektorých fotografov na výstavu v týchto priestoroch, tak jeden z prvých, ktorý ma napadol, bol Edo Kudláč. Edo v podstate hneď súhlasil, a dokonca mal aj takú svoju predstavu, čo by tu vystavil. Bol to súbor fotografií, ktoré vlastne už pripravil pre iný projekt. Čo chcem povedať na začiatku, je tá väčšiná dichotómia medzi videním umelca a videním diváka. A tu sa samozrejme nastal istý ako keby stret jeho videnia svojej tvorby a môjho videnia jeho tvorby. On tento súbor, ktorý pôvodne, ktorý jadrom tejto expozície, pripravil k tomu aj taký krátky text, ktorý hovorí principiálne o spomínaní, o pamäti, o kolektívnej pamäti. A takto aj zrejme videl svoje fotografie. Ja, dívajúc sa na to inými očami a poznajúc jeho ako keby iné aktivity, hlavne tie divadelné, tak som sa samozrejme ťažko ubranil inému pohľadu a videl som tie fotky trošku tak divadelne, v zmysle zachytenia niektorého príbehu, vyústenia niektorého príbehu, s tým, že ten divák na rozdiel od divadla si dodatočne spätne spomína, čo sa vlastne udialo. Je to niečo také, ako keby sme to divadlo pozorovali odzadu, ale prípadne videli začiatok a zbytok si musíme sami dotvoriť. Tak preto to má názov čítanie odzadu. Či to bol taký základný interpretačný rámec tohoto projektu, ktorý som vnútil svojou predstavou príbehu odzadu. A s formulovaním tohoto rámca sme oslovili, teda primárne Edo oslovil svojich kamarátov v triku, s ktorými zvykne vystavovať, ale dostali tento môj text a toto moje videnie s tým, že som ich požiadal, aby to, čo prinesú oni za seba do tohoto projektu, nejakým spôsobom reflektovali takýto pohľad na Edovú tvorbu. Ostatní vystavujúci umelci doniesli projekty, diela veľmi rôznej povahy, od fotografií cez objekty až po nejaké také inštalačné objekty, alebo ako by som to nazval, ktorí nejakým spôsobom chceli tú Edovú poetiku aj trošku reflektovať, aj trochu posunúť ďalej, aj trochu rozšíriť, tak aby to v konečnom dôsledku tvorilo kompaktný celok. Máme takú tradíciu vlastne, že zvykneme vlastne vystavovať spolu, pretože mojou takou vrodenou dispozíciou je delegovať povinnosti na niekoho iného a aj vlastne zodpovednosť. Čiže keď to spojíte s tým, koľko stoja printy, aký je veľký tento priestor, tak vlastne to zahráme všetko ako spolu. Takže ďakujem za to, že zobrali túto zodpovednosť aj na svoje pleci a proste urobili sme niečo, pri čom sme sa bavili a čo nejakým spôsobom komunikovalo medzi sebou počas